Veľmi sa teším, že ste všetci prišli na Trafo Vega Barter, na nápad, ktorý vymyslela Trafačka a my ako Zelená zebra sme sa toho veľmi radi chytili. Vega Barter je komunitné podujatie, ktoré vám povie viac o vegánskej a vegetariánskej kuchyni. Je pre všetkých, ktorí sa chcú dozvedieť viac, možno o postupoch, možno o tom, čo vegetariánska kuchyňa vlastne je a o tom, že vegánska kuchyňa určite nie je nuda. Wash my hands. Wash my hands. Wash my hands. Na dnešný deň som si pripravil ovsenú tyčinku. Zmiešal som bočky, hrozienka, slnečnicové semiačka, mak, kokos. Pridal som ešte kokosový tuk, aby to malo špecifickú chuť. A hotovo, tyčinka. Ty sám si vegetarián? A nenazval by som sa vegetariána. To je dosť obmedzujúce, nemám rád také škatulkovanie. Ale naozaj som veľmi dobre nabavaná a prijala by som si viac takýchto akcií. Zaujíma iná kuchyňa ako tá mesita, pretože si nemyslím, že by meso bolo nejak veľmi potrebné v strave. Dnes som objavila také iné obzory vegetariánskych jedál, receptov, ich príprav, ktoré ma teda veľmi zaujali.